Tvůj život je tvůj, ale tvé věci jsou nyní naše. OK. Čo je moje, to je tvoje, čo je moje, do toho ťa nič. Čo? Čože? Čo tie dve červené boli? Aké červené. No však červené tam boli. Ale ja som ich nevidel. Vôbec? Ne. Nie. Nie. Tam červené neboli. A nie, mne sa kúsok pokazilo, po svetlo zadné. Nie si mechanik náhodou? Nie som. To bolo, tak aha, No. normálne celé rozbité. Ja ho vidím napríklad v pohode. No akože ja mám celé rozbité. A neskúšal ste zapnúť svetla? No akože... Nie, No. Je to lepšie teraz, Vitex? takže neviem. Ruky, Aha. dávaj ruky. Nástup do auta. Jo. Máš niečo pri sebe? To potom. Nemám nič také. Zober mu telefón. Miernu zbra na hlavu. Hlavne Máme pôjde typka do už. kože. PDM-ko ideme head. Vitex, ja ťa zabijem. Máš pri sebe telefón? Mám. Kamo. Sme teraz na námestí, poď na postal 3061. Halo, takto budem hovoriť, dobre? Takto Tam budem ako sú hovoriť, tie oné dobre? elektrárne. Máš aj vysielačku pri sebe? Mám. Máš tam nejakú frekvenciu? Mám. Ale som tam sám. Zober Ale čo moju si na a... vysielačke sám? Tak ja som tu bol predtým s kamarátom. Zober moju istotu a napojíme sa na ňu. Až potom. Dobre, tak budem Nejako- hovoriť takto do mikrofónu, dobre? Boosting, vieš, kde sa dá zohnať? Viem, no. Kde? Z kontajnerov. A nejaké iné nelegálne veci? 25, 53, odkrvá. Iné neviem. Nič, nevieš? Nič iné takto neviem. Maximálne čo tak viem, tak sú tie kontajnery, no. Asi sám v meste? Teraz hej, Poznáš niekoho? tak som tu s kamarátom. Inak niekoho takto. Ako sa volá? Kamarát? Hej. Michael. Aký? Fúha, no tak to neviem. A čo robíte? Iba tak, boosting väčšinou. Alebo ešte auta vykrádame, inak nič také. Čo si z toho dostal? Z aut? Aha. Tak nájdeš tam rôzne po kamarátach až po čipsy. Kokain som tam našiel minulá. A kde ho máš? Nemám, mám ho doma. Kde bývaš? V aute. Kde máš auto? Na hlavných myslím. A poď tam, ako keď ideš chrbtom ku mne. OK, Dobre, vyzloď sa. OK. Jak sa vyzločie? Oblečenie. Nie, na čo? Tak mám sa či nemám? No, náhaj si už. OK. No, ja... si asi... Kde je trup? Čože? Že kde je trup? No, neviem. Som u sebe, ty kokos. Čo máš u seba? Fúha. Také čipsy mám. Dobre, daj mi tú vysielačku. Teda jaká tam bola frekvencia? 255.3.2. Pozri to ešte raz, pozri to. Že
nejaké auto dostupí. Čo mám ku mne? Poznáš nejakých ľudí? Nikoho nepoznáš, No, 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 v no, tomto no. meste. Telefón mu skontrolujte. Mám tam jeden kontakt, čo mi dal lokáciu iba na Telefón. trávu, kde je. Kde je tráva? Kde je? No, fúha. Jak keď ideš do paleta, tak na také lesnej ceste by mala byť. Taký dom, nie? No, vraj tam je taký ozbrojený, Ok. neviem. To nie. Počkaj, Ako ale lesná trávu akože Amerika. iba semiačka? Kamera to je, no. Čože? Že trávu iba semiačka, alebo... To úplne? neviem, ja som tam pozrieť nebol ešte. Zapli ste ten telefon? Áno. Aké máš heslo? 4 jednotky. Ja vlastne máš heslo. 4 Prosím. jednotky mi tam daj. No ja to... Kamo. Ale zvíčku. Ja bych to řešil skrz asi, no, tak ona... A ještě to... Jaké tam bolo heslo? 4 jednotky. A čo po mne chcete? Nějaký informace o nelegálních organizacích ve městě víš? Čože? Nějaký informace o Nevím, nelegálních nevím. organizacích. To neviem. Dobre, absolútne. kto je Charles? Charles? Brat? Či myslím, A Ethan D. to je tiež. Cantrell. No, to je ten typek, čo mi dal tú lokáciu. Jakou lokaci ti dal? Koľko máš na účte? trávu. Fúha? Na trávu lokaci. Tak to by som aj ja rád vedel, koľko mám na účte. Ale okolo... Posielal si niekomu peniaze nedávno za niečo? Jo. A komu? Prečo? K tomu typkovi za tú lokáciu a ešte tomu bratovi, aby si auto previezol. 3000 si zaplatil za lokáciu, takže ten Cantrell vie, kde sú lokácie, hej? Jo. Dobre, zapisujte si nejaké číslo. Môžem diktovať? No. Veď nahaj telefon, veď ho zoberieme a tam to potom pokúkáme všetko. Dobre. Aspoň content, no, že ma zobrali. Kamo. A co jste se zatím dozvěděli od toho? Nič. Nic, jenom Má že jedného vám kamaráta. týpka, co má lokace. ale co to- No od trávy, ale to máme aj my. No to je docela dobrý. Ale záleží, jakou trávu prodáváš. To ja neviem, ja som tam ešte nebol ani pozrieť na tej lokácii. A ty mi za to nadal. Ale prosím ťa však, lebo Co kvôli můžeš tebe. říct o sobě? Čože? To mi o sobě řekneš. No tak som z Ameriky a neviem no, jediné čo tak robím, sa ma už aj pýtali, tak sú kontajnery. Kontejnery děláš, jo? Mhm. Ale aké Co s- kontajnery? Já Eh, asi nevím, jaký má. čo je- Lodní čo je- kontejnery, že? Prípadem... Smetné? Ne, Či aké? lodné. Z toho máš čo? Tak z toho máš také tajné dopisy, alebo boosting z toho vieš získať. Výborně, tak A ako sa k tomu dostaneš? podle mě velmi zajímá. K čomu? Tým kontajnerom? No, tak jedno máš tam, kde ste ma zobrali, oproti. To jasný, ale musíš zajít za místním, aby ti dal No, žádost na ten kontejner, nebo jak? ne. Stačí ti tá brúska, čo si mi zobral. Jaké máš prosím ťa celé meno? Aha. Keď nevieš, Ke- ako sa ke- volá, že? Ty nevíš, jak Vím, se vím, narodil, vím, jako vím, ti dali vím, jméno vím. rodiče. Viem.
No, počúvam. Caleb? Jako? Caleb? Celeb? No, Caleb? Caleb? Áno, áno. Ďalej, prezisko. Dutton. Jak sa to píše, prosím ťa? Dutton. Kedy si sa narodil? Pred asi 5 rokmi, ale mesiaci nepamätám. Kámo. Tak, to je úlet. Kedy som sa narodil, neviete? Tak mi chceš kurva povedať, že si nepamätáš svoj dátum narodenia, hej? No, Nepamätám, no. Idečko nemáš u seba? Nemám. tam běháš ty pod těma filmama. Ježišmária, je to... Kto? A prečo si na vysielačke ináč? Som robil s kamarátom boosting, on išiel iba uspať. Dobrý, vrátíme se k těm lodním kontejnerům. Ale s tým Charlesom nejakú často komunikuješ. Však to s ním väčšinou. Takže lodní kontejnery, kde přesně v jakém přístavu jsou? No, jedno máš v dokoch, jak máš Ammunition oproti. A potom jedno je pri PDM-ku, od tých dvoch iba viem. Pri PDM-ku kde? Počkej, já nevidím na GPS Ammunition. Nie, tam On je tam- postal, čo to je, 9275. 275. 9275, ako máš tam Raven. Tak hneď doľava. Ten to je Takže zle vidno, keď neklameš. tam sú tie postaly. Lebo zlámeme prštík po Ja sa prštíku. neviem, že to je takáto halus, že reálne keď budeš niekomu... Alebo nejaké pršieky Takže dojdeš. přímo tam, jak se jede kolem toho Ammunition, No, pár hodin oproti, do oproti, přístavu. oproti nemu. No nie, to je oproti Ammunitionu, jak máš Přímo naproti Ammunition. 90-20 myslím, že je postal. Tak když se tam s sebou projedeme podívat, budou tam? Budú. Jo, dobře. OK. Kamož, ja Když budeš hodlej a budeš dělat blbosti, tak tě neublížíme. OK. Ušetrím tvoje kolena. Tablet mi asi nevrátite, že? Nie. Tablet ti Nie. nevrátíme, bohužel. Tak No divno. už nemáš ale- také veci nosiť u seba. No, Ale reálne hoci kto iný by ti to mohol ujebať, nemuseli sme to byť my. Tvůj život je tvůj, ale tvé věci jsou nyní naše. OK. Čo je moje, to je tvoje, čo je moje, do toho ťa nič. Dobrá, tak se projedeme. Pojedeš s Kamo. našima kamarádama v autě. Budeš jim říkat, kam mají jet v tom kontejneru. My si to zkontrolujeme. Prečo mal u seba kondo? Kondom? To je jedno. To som našiel v aute. Když vykradáš aj auta. Áno, to som vravel. Výborně. Počúvaj, ma dám mu jointa, nech si ho vyfajčí, ne? Nech je trošku vyčilovaný. Jo, Daj si. Ďakujem, ještě mu musíš dát zapalovač, aby se mohl zapálit. No, dám je tak trošky. A říkám, když budeš hodnej, lokace bude sedět. Dobré. Hej, máme informácie. Když budeš hodnej, nebudeš dělat problémy, my nebudeme dělat problémy tobě. Když ta lokace bude v pořádku, jenom ti uspíme, necháme ti žít, nic ti neuděláme. OK. Tomto typkovi. Jede svet rúžovejší. Že? No, Jak se chováš ke mně, já se budu chovat k tobě. Budeme si Není dávat problém. bacha. Když budeš hodnej, já budu taky hodnej. OK. Dobrý, tak ho vemte, ať vám řekne, kam jet, já pojedu za vámi. Ome. Si dávate bacha. Jasné. Že? Dozadu. Smerná. No, tento. Čo je tak viac dopredu daný. Kto som v aute?
to Benga, keby dačo. Povstanem v aute, keby čosi. Je to ten spodný, v ktorom... Nejde to. Daj brusku. Že ten spodný to je vraj. Daj brusku. Tu som dával, neviem komu. To má pri sebe zástup brusku. O brusku. Hej, karbe brusku. Nemám. Ale vlastne mám flexu, mám. Tak daj. Je to tam. No a čo, ale aj tak je to tvoja chyba, Vitex. Lebo keby nepovieš, že ja to nepočujem, či dáš také, že není počuť, tak by som nemusel zastaviť a nemuseli by ma mať. Chápeš? Či tam, alebo niekto putuje, že keď ma brali, že či tam boli takí ľudia. Pekne si vyspú. Čo mám pocit, že ide vlak? Nejde. A nechcem umrieť. Ešte priviažeme okolo ani to. Ne. A dáme 911 a keď ťa nájdu čas, tak Odstúpte. prežiješ. Odstúpte. No. Fakt, sorry brácho, ako je dole ťažké. Ale si v pohode. No. Nie.